decembri sa v Partizánskom konalo jedno z najmilších podujatí v roku – uvítanie detí do života. Do mestského panoramatického 3D kina zavítali rodičia s ratolestiami, ktoré sa narodili v období od začiatku novembra 2018 až do konca októbra minulého roka a sú zároveň občanmi mesta Partizánske. Spolu tak bolo pozvaných 179 drobcov. V roku 2011 poprvýkrát som si dovolil iniciovať stretnutie najmladších občanov mesta Partizánske, to znamená tých, ktorí majú od jedného roka po zhruba 2 alebo 3 mesiace, s tým, že cieľom je stretnúť sa raz v roku, vždy pred Vianocami, najlepšie okolo Mikuláša, a to preto, aby sme pripravili pekný kultúrny program. Toho sa chopili mladé talenty zo základnej umeleckej školy v Partizánskom, ktoré ešte pred niekoľkými rokmi boli na rovnakom podujatí privítaní ako najmladší občania. Ku kultúrnemu darčeku pridalo mesto i ďalší. Každé dieťatko a rodič, ktorý prijal pozvanie, dostáva anielika, salonky, pamätný list a 20-eurovú poukážku na nákup detskej kozmetiky. Cieľom tejto aktivity je, aby sa nezabúdalo na žiadnu vekovú kategóriu. Milého stretnutia sa zúčastnilo takmer 100 drobcov. Rodiny, ktoré nemohli do kina zavítať, si darčeky dodatočne prevzali v informačnej kancelárii Mestského úradu v Partizánskom.